Semifinále máme za sebou, určite veľká skúsenosť a pomerne dobrý čas. Jak to ty hodnotíš z prvej dráhy? Čo ja viem, no, podľa mňa to nebol pomerne moc dobrý čas, ale tak asi to bolo to, na čo som mal momentálne. No. Bolo tam pár chýb, musím sa ešte na to pozrieť s trénerkou. Bolo to 10 za osobným rekordom. To považuješ za ako zlé? Tak určite nie, len myslel som si, že možno, že trošku môžem ísť rýchlejšie a asi keby som si bežal svoj beh, tak určite by sa to mohlo podariť, ale nevadí, som rád, že som tu vôbec mohol byť v semifinále. Jasné. Ako si hodnotil možno takú nejakú únavu z toho, že máš ty dosť nabitý program, v podstate sa všade do semifinále dostávaš, tak podpísalo sa ti to nejako možno? A myslím, že nie, celku som si stihol oddychnúť. Ja mám rád, keď môžem byť pred tou stovkou rozbehaný už a ten druhý beh mám väčšinou lepší, no momentálne to nevyšlo, tak nevadí. Dobre, takže nám ostáva ešte vlastne jedna súťaž. Ako budeš pripravený? Tak dúfam, že čo najlepšie, no. Už mi nič iné nezostáva. Už si to len užiť a nejako to odbehnúť. Čo najlepšie. Pokúsiť sa.